Druhá skupina, máte pravdu tým pádom, áno, treba sa vedieť predať. A bol som na takzvanom power trainingu, sme tam boli 28. Každý úplne iný, každý úplne na inom leveli, iná práca, iný vek. Ja som tam medzi najmladšími, boli tam do 70 rokov. Všetci kompletne do posledného, ako najväčší blok, ktorý nám bráni dosiahnuť niečo ďalej vo svojom živote, bolo to, že sme svoje sebavedomie hodnotili ako nízke. A to bez ohľadu na to, že kto ho mal aké. A z čoho vlastne vzniká sebavedomie? Self-concept, self-ideal, self-esteem. Self-concept, to je to, čo si myslíte vy sami o sebe. Je to váš názor o vás sami. Self-ideal, to je to, akými by ste chceli byť. Vaše ideálne názory, ideálne správanie, ideálne vzdelanie, vzťahy. Self-esteem, čiže sebavedomie, je to, ako sa váš self-concept približuje alebo rovná self-ideálu. Inak povedané, čím viac sa stávate tým, kým vlastne chcete byť, a tým ste sebavedomejší. Otázka. Čo vám alebo nám bráni v tomto momente okamžite prepnúť ten self-concept rovno na self-ideál? Čo to je? Rozum? Okolie. Chcem nejaký byť a nemôžem? Vôľa. Strach z odmietnutia, strach z kritiky, strach z neúspechu. Strach z úspechu, čo mi to vyjde a ja to nezvládnem. Strach má veľmi dobré vlastnosti. Jednak je to iba bariéra v mysli. Strach nie je niečo, čo ma ohrozuje zvonku. Strach si vytváram sám. Väčšina strachov boli oveľa viacej ako to, čo sa vlastne bojím. Taký príklad, ja teraz cvičím parkour, to znamená, laicky sa tomu hovorí skákanie zo striech. No a proste som sa bál spraviť nejaký skok. A čím viac som nad ním váhal, tak tým to bolo horšie. A som povedal, nie, nebudem sa bár skočiť. Skočil som zle, utral som sa. A 15 minút to bolelo, ale bolo to oveľa menej, ako ma bolo ten strach, ktorý by ma bolel ďalší týždeň, kým by som to skúsil znova, už vtedy by som to bol totálne vystresovaný. A napriek tomu, že som sa utrel, ten strach vlastne vôbec nevznikol. A váš mozog je úžasný nástroj, ktorý vníma a spracúva strašne veľa informácií naraz, podvedome. Riadi hormonálnu sústavu, srdce, pľúca, chôdzu, ale vedome viete myslieť iba na jednu jedinú vec naraz. Dokážete sa naraz sústrediť na to, ako niečo robíte, fakt sústredenie, a zároveň na to, ako sa toho vlastne bojíte. Technicky je to nemožné. Preto spôsob, ako prekonať strach, je urobiť tú vec skôr, ako ten strach stihne vzniknúť, ako sa toho stihnem začať báť. Analogia, 20 centov. Je len 20 centov, ale bude tam celý princíp strachu vysvetlený. Chcem dať 20 centov bezdomovcovi. Keď mu dám 20 centov, za 15 minút som zabudnil, že som mu to dal. Ale približujem sa k nemu, on je pomerne ďaleko. Tak čo si pomyslia ľudia okolo? A vôbec 20 centov, krát 365, to by bolo cez 70 eur ročne. Za to je už pavka. A vôbec čo, ak on si za to kúpi čučo, a toto ja nepokúpim. Tak zaprvé, ak on si za to kúpi čučo, tak za 20 centov si kúpi tak malo čučo, že sa nič nestalo. Za druhé, 70 eur ročne, áno, ale ak mu dám 20 centov, ja nebudem mať pocit, že som mu dal 70 eur, ale iba 20 centov. A tretia vec, no čo už si pomyslia ľudia okolo? Kľúč k tomu je veľmi jednoduchý. Ľudia väčšinu času, 90% času myslia sami na seba a zvyšných 10% času na to, na ostatných ľudí v súvislosti s nimi. Čo to znamená? A vy neposudzujete tých ďalších ľudí na ulici. Vy rozmýšľate, čo si oni myslia o vás. Nebojte sa, oni vás tiež neposudzujú. Oni rozmýšľajú, ako zapôsobiť na vás. A Seneca má dobrý výrok. Neodvážime sa robiť veci nie preto, že sú ťažké. Sú ťažké, pretože sa ich neodvážime robiť. Neodvážime sa nie preto, že sú ťažké. Sú ťažké, pretože sa ich neodvážime robiť. Existuje aj dobrý strach. Ja mám napríklad veľmi dobrý strach to vyskočiť z okna. Prečo? Ten strach, za prvé, bolí ma oveľa menej, ako to, keby som skutočne vyskočil. Za druhé, ja vlastne vôbec nechcem skákať a preto ho vôbec nepociťujem. Väčšina strachov je presne opačný. Niečo chcem robiť a on mi to bráni a bolí oveľa viacej, ako to, keby mi to nevyšlo a keby sa niečo stalo. Čiže zhrnutie o strachu. Je to iba bariéra v mysli, bolí viacej ako to, čo sa
toho, čo sa bojím. A tretia vec, netreba mu dať čas, lebo keď mu nedám čas, on nevznikne. Ja pozmením ten Senekov výrok. Nie ste rozhodní, pretože nemáte strach. Nemáte strach, pretože ste rozhodní. Nie ste rozhodní, pretože nemáte strach. Nemáte strach, pretože ste rozhodní. Aj funguje to opačne. Príklad. Poprosím troch dobrovoľníkov, aby prišli. Výborné. Niekto ďalší? Paráda. Kto z vás mal teraz najväčší strach prísť? Keď by skočil hneď, tak mal najväčší strach. Dobre, a toto som, to je len také doplnenie. A zatvárte sa seba vedomo, potom sa prestaňte hýbať. Dobre, a... Fajn, a povedzte mi teraz vy. A prišiel na to, že ako? Má to? Tak už ma to môžem zvolať, ne? No, je to celkom dobré. Maťo? To dobré? Trošku pre Ríšo. Dobre. Čo by Ríšo mohol zlepšiť? Čo by Ríšo mohol zlepšiť, aby to vyzeralo sebavedomejšie? Vyrovnať sa? Prekryť si možnosť. Ako? Prekryť si takto si vedieť. Áno, to by nebolo. To by nebolo sebavedomejšie. Ruky má dobré. Možno, že ešte trošičku ďalej nohy. Hlavu trošku hore. Postavte sa ako Superman. Dobre, teraz sa uvolíte. To je približne to. A teraz, čo som tým chcel demonstrovať? Reč tela vždy vyjadruje náladu. Teraz vás možno naštvem týmto príkladom, ale vy tu väčšinu času močíte, ale u mne každý z vás hovorí. Aj, a napríklad Samuel, on je v pohode, on je pán, on si všetko počúva, on to má z rezervou. A ruka tu väčšinou zvažujem. A tento postoj je, že sa tomu bránim, ale tento je, že sa bránim, ale ja som si s sebou sám istý. A čo je podstatné? Z toho rečo tela. Podstatné je to, že ja to viem oklamať, hej? Ja keď sa cítim úzkostlivo, tak sa môžem postaviť sebavedomo, a keď sa cítim sebavedomo, môžem sa postaviť úzkostlivo. A lenže mi to nie je príjemné. Prečo keď som otvorený, mal by som sa uzatvárať, keď som uzatvorený, mal by som sa otvárať? To vysvetlenie je veľmi jednoduché. Reč tela je napevno spojená s emóciami. To znamená, ja keď sa cítim úzkostlivo, ale postavím sa do tej sebavedomej pózy a vydržím v nej nejaké 2 minúty, ruky von z vreci. A vydržím v nej nejaké 2 minúty, začnú sa vyplavovať hormóny, ktoré súvisia s tou emóciou, ktorú vyjadruje tá reč tela. To znamená, že sa skutočne zmení nálada. A tu vám viem povedať 100%, že to funguje, pretože nie je to jediná, ale je to jedna z hlavných vecí, ktoré ma dostali zo zmiešanej úzkostnej depresívnej poruchy. Takže úžasne to funguje. A keď si zvyknete reagovať inak tou fyzickou pozou, začne sa meniť aj vaše emócie. To, ako zvyknete reagovať, tým sa mení charakter. Otázka. Keď už som si zvykol reagovať ako sebavedomý človek, ale ešte sa necítim ako sebavedomý, nemám ten self-concept, tak čo som, sebavedomý alebo nesebavedomý? A keď ja tvrdím, že som abstinent, ale vypijem 2-3 pol deca denne, tak som abstinent alebo alkoholik? Ja som proste alkoholik. Hej, on ten self-concept, on sa potom prispôsobí tej reči tela tiež neskôr. Ďakujem vám, pani. Môžete sadnúť. Podlesk, to bolo 2,5. Akcia do niekoľkých sekúnd, on ten strach potrebuje zo pár dosť sekúnd na pár minútov. Ako sa vlastne učíme? V škole nás učili memorovaním, opakovať veci, opakovať dokola. V skutočnosti väčšinu vecí, ktoré využívate, ste sa naučili úplne inak. Ako malé deti, pozriem, ochytám, očúcham a zjem. Všetko. Potom sledujem rodičov, napodobím a
a robím. To, za čo sa pokladáte, že či ste nejaký typ človeka, ja som sebavedomý, ja som introvert, ja som extrovert, nikto ste sa tak nenarodili, nikto ste nevedeli gramatiku, nikto ste si nevedeli uprieť zadok a nikto ste neboli sebavedomí, nikto ste neboli nesebavedomí. To proste vzniklo z vášho názoru na seba, že väčšinou sa takto zvyknem správať, no tak asi som taký. A ja vôbec si zvyknem správať sa inak, tak potom už som iný. A keď si zvyknem robiť veci hneď, potom neriešim zbytočne a viem robiť veci skutočne efektívne. A prečo sa vlastne učiť a stále rozvíjať? Jedna vec, váš príjem bude vždy priamo úmerný, nebude sa rovnať. Je priamo úmerný tomu, akú hodnotu viete poskytnúť. To znamená, vybrúsiť si mozog do toho diamantu, aby som ho vedel dať ďalej. A nemyslíte si, že keď sa budete učiť stále nové veci, že dojdete na nejaký strop, že tak, fú, koniec, mozog je plný, nie. A naopak, keď ste sa naučili na gitare, o to ľahšie to pôjde na klavíri. Keď ste sa naučili šoferovať auto, o to ľahšie pôjde kamión. Keď ste sa naučili angličtinu, o to ľahšie pôjde nemčina. A čím viacej sa učíte, tým viacej ste schopní sa naučiť. Dá sa aj na starý a nepekný počítač nahrať veľmi, veľmi dobrý software. Ja som zdravotne ťažko postihnutý, už rok som napojený vlastne v kuse na infúziu. Keď sa mi rozlietá cukor, tak sa cítim, ako keby ma zrazil vlak. A taký pocit, že sa neviem ani pohnúť. Akože neviem ani vstať do stola, svaly sa nenájde a môžem jesť koľko chcem. Aj to, že som schopný nejak fungovať a že v prípade potreby odkopnem vojna, keď sa mi človeku hlavu, tak to je výsledkom toho, ako s tým hardverom zaobchádzam.